No poďte. To bola cesta. Bol cesta. On jak chameleon sa snaží spliť prostredím. Konec na zastávka, prosím vás, výstupy. Prepravná kontrola. Jak hovoria revizory, čakaj. Prepravná kontrola. Prepravná kontrola, pripravte si prosím listky. Máte? Nemáte? Máte listok? Máte? Máte listok? Ešte Ujo, ešte ukážte niečo. A tam sa opýtaj, či majú listok. A máte listok? Choďte pred z autobusu. Dovi. Tu, ty ne?